Dobrý deň, vítajte pri špeciálnej diskusii Aktuality.sk k prezidentským voľbám. Moje meno je Peter Hanák a so mnou tu v redakcii Aktuality sedí komentátor Dag Daniš. Dobrý deň. A šéf investigatívy Marek Vagovič. Dobrý deň. Pani, ja sa vás na začiatku hneď opýtam, ako hodnotíte tie výsledky prvého kola prezidentských volieb? Ako ich čítate, Dag? Ja sa priznám, že ešte pred dvoma týždňami som očakával veľmi tesný súboj medzi Ševčovičom a Harabinom a dokonca som si myslel, že Harabin bude v druhom kole. To znamená, že Ševčovič prehrá a prvýkrát sa stane, že Smer nebude mať svojho človeka v prvom kole. Tento názor som si upravil až pred týždňom v nedeľu, keď Harabin strašným spôsobom pokazil svoje vystúpenie v televízii a potom to neskôr zopakoval ešte aj v RTVS. A naopak Kotleba bol, dá sa povedať, o niečo viac presvedčivý ako Harabin. A pokiaľ ide o úspech Čaputovej, myslím si, že okrem jej kvalít a okrem tej masívnej politickej podpory, ktorú mala a okrem odstúpenia Mistríka, zabralo aj to, že je nepopísaný papier pre mnohých voličov. To znamená, že ľudia si to nebudú projektovať, to, čo v nej chcú vidieť a až neskôr budú potom vystavení sklamaní. Tak ako s Andrejom Kiskom, že vlastne volili nejakú... Volili novú tvár a videli sa v nej. Marek, čo si o tom myslíš ty? Ja som očakával trochu slabší výsledok Zuzany Čaputovej. Myslel som si, že to bude niekde na úrovni 30%, lebo ona tak dramaticky vystrelila, ale to sa tak stáva niekedy, že tie hviezdy, ktoré vyletia, tak potom ten výsledok býva o čosi nižší. Čiže toto ma trošku prekvapilo. Myslím si, že Maroš Ševčovič a jeho výsledok je tiež slabší ako očakávania, lebo v podstate je nižší pod hodnotami vlastne, ktoré dlhodobo dosahuje Smer. Čo sa týka Štefana Harabina, tiež som mal trošku obavu, že tam bude fungovať ten efekt toho skrytého voliča a že teoreticky sa môže dostať do druhého kola, respektíve, že ten rozdiel bude ešte tesnejší, možno niekde na úrovni 1-2%. Čiže to očakávanie moje sa teda nenaplnilo a som za to celkom rád. Ako sa na to pozeráš v súvislosti s druhým kolom? Lebo ten rozdiel medzi Zuzanou Čaputovou a Marošom Ševčovičom je veľký. On by potreboval získať viac než dvakrát toľko voličov, ako mal v prvom kole, aby vôbec mal šancu ich poraziť v druhom. To je pravda, ale vidíme už od prvých minút po uzavretí volebných miestností, že akým spôsobom sa bude vyvíjať kampaň Maroša Ševčoviča, akú stratégiu zvolí, že bude výrazne hrať aj na antisystémových voličov. Otázka je, či to bude fungovať, lebo predsa len tí antisystémoví voliči vedia, kto je Ševčovič, vedia, kto je Smer a tak ďalej. Čiže ja som si myslel, že to môže byť pomerne tesné v tom druhom kole. Dnes som si už nie až taký istý. Maroš Ševčovič naozaj bude mať čo robiť. Bude sa snažiť samozrejme osloviť aj konzervatívnych voličov. Otázka je, koľko z nich mu to uveria. Nemyslím si, že má šancu vyhrať prezidentské voľby. V tomto som trošku už zmenil názor. Myslím si, že ten rozdiel bude výraznejší. Zuzana Čaputová tiež na to, aby vyhrala, potrebuje získať ďalších 10% voličov. Kde ich vezme? Tak, čo si myslíš? V podstate sa dá povedať, že by je úplne stačilo, keby oslovila časť voličov Františka Mikloška, Belu Bugára a možno nejakých menej rozhodnutých a menej rozhodných, ktorí prvé kolo vypúšťajú a uchádzajú v druhom kole voliť. Čiže myslím si, že teda, ak by som mal odpovedať na otázku, že koho favorizujem ako víťaz od druhého kola, tak určite Zuzanu Čaputovú, pretože poprvé jej náskok je výrazne vyšší, ako sme predpokladali a Ševčovič ho bude doťahovať len ťažko. Aj tie volebné zálohy, alebo možnosť osloviť nových voličov v druhom kole je o niečo vyššia ako u Ševčoviča, pretože Ševčovič jednoducho pre voličov Kotlebu a pre voličov Harabina, ktorých je okolo 25%, Ševčovič nie je ich šálka kávy, ak to mám takto povedať. Nie je to ten typ kandidáta, ktorý bude mobilizovať práve tieto sily. Samozrejme, že platí, že časť týchto voličov podporí skôr Ševčoviča ako Čaputovú, ale myslím si, že to bude malá časť. Nebude to určite 25%, ktorých si nemôže pripísať na svoj účet. To znamená, že Zuzana Čaputová už ako keby ani nemusí nič robiť, preto aby vyhrala Nemala by robiť chyby a nemala by pokaziť kampaň, lebo samozrejme, že aj keď je obrovský náskok Čaputovej pred Ševčovičom a má väčšie šance vyhrať druhé kolo, tak viem si predstaviť hypoteticky možnosť, že keby Zuzana Čaputová robila hrubé chyby a naopak Ševčovič by urobil oslnivý záver kampane, tak sa tie sily môžu nejakým spôsobom vyrovnávať, ale naozaj to by musela ísť Zuzana Čaputová oproti
Ševčovičovi a niekde by sa museli stretnúť a tento scénar vôbec nepredpokladám. Čo by muselo byť také hrubé chyby, aké, ako vôbec veľkú chybu si budeš predstaviť? Napríklad to, čo urobil Harabin v diskusiách, že sa strápne, ale opakujem, pri Zuzane Čaputovej to nepredpokladám, lebo ona nie je ten typ, nemyslím si, že ona pohorí v diskusiách, alebo dokonca, že urobí to, čo sa stalo Harabinovi, že bol vyslovene trápny. Klam. Marek? Ja si myslím, že v tých posledných debatách pôsobila trošku akademicky, že mala by trošku ten slovník svoj zrozumiteľnejší mať, hovoriť trochu jednoduchším spôsobom, nielen čisto právnicky. A myslím si, že by bola strategická chyba, keby zotrvala na tom postoji, ktorý aj včera zopakovala, že budem naďalej hovoriť len to, čo si myslím, čo je samozrejme v princípe správne, ale tá retorika aj môže pred druhým skolom uškodiť, najmä pokiaľ ide o tie kultúrno-etické otázky, ktoré bude hnať Ševčovič do krajnosti. Že myslím si, že trošku diplomatickejší slovník je prospešnejší v jej prípade. Tak tým pádom má vlastne potenciál osloviť aj časť možno konzervatívnych voličov aj od Františka Mikloška, lebo ja trošku poznám to prostredie konzervatívne a stretol som sa s mnohými názormi, že v druhom kole buď nepôjdu voliť, alebo budú voliť Ševčoviča práve pre kultúrno-etické otázky, čiže aby sme neboli prekvapení, čiže ona by podľa mňa mala naozaj trošku byť viac v strede v týchto veciach. By som len doplnil, že názory Ševčoviča v kultúrno-etických otázkach nie sú opačné, ako má Zuzana Čaputová. Áno, ale navonok. Keď je o kampaň, môže navonok pôsobiť inak. Ale navonok to vyzerá inak. Takže si myslíte, že nie je autentický v tej kampani? Hlavne čo sa týka týchto kultúrno-etických otázok? No, začalo sa také nadbiehanie vkusu konzervatívneho alebo kresťanského voliča. A dovolím si poznamenať, že tak trochu buď zbytočne, alebo sa to preháňa, pretože už viackrát sa ukázalo, a napokon aj pri referende o tradičnej rodine sa ukázalo a potvrdilo, že toto je mýtus, že Slovensko je katolícka krajina, kde sú dve tretiny ľudí veriaci a kresťania, jednoducho to nezmysel. Veriaci ľudia sú menšina na Slovensku a nabíhať vkus menšiny nie je až také nevyhnutné, ako to vyzerá. Otázka, akí oddaní sú v zmysle tom, že či podľa toho aj volia a vyberajú si kandidáta, ktorý má vyhranené otázky na tie kultúrno-etické záležitosti, tak ako sa... Áno, ja uznávam, že to bude dôležité, boj o tento typ voličov, ale nie je to tak, ako si ľudia dlhé roky mysleli, že Slovensko je katolická krajina, kde je viac ako 70%. Takých tých ako keby, že to nazvime, že tých autentických veriacich, ktorí chodia pravidelne do kostola, je niekde okolo 20%. Ale ak chodia, tak napríklad arcibiskup Bezák je predstaviteľ jedného krídla z nich a ten zjavne podporuje Zuzanu Čaputovú. Je to také rozhodujúce, že Maroš Ševčovič preto sa vymedzuje v týchto otázkach, že tá skupina voličov, ktorým naozaj záleží na napríklad práva homosexuálov, teda aby ich nemali, je tá, ktorá rozhoduje voľby? Tam ani nejde o to, že veriaci, on týmto spôsobom, tak jednak samozrejme sa snaží ísť do toho kresťanského prostredia, ale tam ide o to osloviť ten antisystém, lebo tí majú podobné názory na tieto otázky, že to nie je otázka ako keby veriaci, a tam ten potenciál je väčší. Keď tých 20% to naozaj nebude, ale podľa mňa polovicu týchto voličov teoreticky môže osloviť. Možno nielen antisystém, lebo pri týchto vyhrotených otázkach, ako sú práva LGBTI komunity a imigrácia a rôzne iné, tak tam samozrejme platí, že väčšinový názor medzi voličmi je taký, že majú skôr ten konzervatívnejší postoj, ale to vôbec nesúvisí s tým, že je človek veriaci alebo neveriaci. Už včera sa objavila informácia, že Béla Bugár sa chce stretnúť so Zuzanou Čaputovou. Hovorí, že ju možno podporí pred druhým kolom. Čo to podľa vás znamená pre napríklad vzťahy v koalícii? Tak môžeme spraviť, tak to odpoviem stručne, nič. Neznamená to, že sa prileje olej do tej koaličnej roztržky, že jeden z koaličných partnerov... Tie bočné efekty teraz nekomentujem, ale to, či Béla Bugár podporí Zuzanu Čaputovú alebo Maroša Ševčoviča, je absolútne nepodstatná otázka. Béla Bugár to rozdávie. Ja skúsim len tak stručne. Béla Bugár bol vždy charakter, kade vietor, tade plášť. No a nenahnevá to jeho koaličných partnerov, ak podporí opozičnú kandidátku? Áno, tie bočné následky nejaké môžu byť, ale priznajme si, tie vzťahy v koalícii nie sú zdravé a dobré ani dnes. V koalícii to tlie a nie sú ďaleko od krízy, už niekoľko mesiacov. Raz je problém Bugár, raz Danko, raz problémy, vnútorné problémy v Smere, medzi Ficom a Pellegrinim. Čiže, ak by som to mal čo najpresnejšie komentovať, tak
Áno, spôsobí to problémy v koalícii, ale slovo kríza by som sa možno vyhol, pretože neviem odhadnúť, či to spôsobí krízu, alebo len nejaké napätie. Či to nemôže byť taký posledný klinec do tej rady? Ako tým, že to nie je rozhodujúce, že Bugár nesedí na 35% a nie je ten, ktorý rozhoduje o budúcom víťazovi, tak áno, môže to naštrbiť tie osobné vzťahy vnútri koalície, ale nemôže to ovplyvniť ani volebný výsledok a napokon ani budúcnosť a osobu hlavnej koalície. A nakoniec Andrej Danko tiež nepriamo podporoval Štefana Harabina v nejakých videách a nič zásadne sa nestalo a to bol väčší problém, lebo predsa len Harabin je silnejší kandidát. Netreba to preceňovať, podľa mňa proste tým, ako skončia prezidentské voľby, tak sa to vráti do normálnych kolejí znova. Koho voliči to teda rozhodnú v druhom kole? Lebo Mikloškových voličov je tiež len 5%, Bugárových sú 3%. Koho voliči to naozaj rozhodnú? O koho voličov majú zápasiť? Lebo ak to majú byť voliči Harabina a Kotlebu, tak tých zrejme Zuzana Čaputová nezíska. Preto sa pýtam, že o koho voličov vlastne pôjde v tom, tej kampani pred druhým kolom. Tak pre Čaputovú je dôležité získať čas voličov Bugára, Mikloška, možno Krajňáka a naozaj nepotrebuje až tak veľa. A Ševčovič musí získať veľkú časť Harabinových Kotlebových voličov a aj časť Mikloškovi a tak ďalej, čiže on má v tomto oveľa zložitejšiu situáciu, že každý potrebuje ako keby iných, no uvidíme, naozaj to ťažko odhadnúť. Čo sa zmení, ak reálne bude Zuzana Čaputová prezidentka? Myslím si, že vzhľadom, že sme tu mali 5-ročné obdobie s Andrejom Kiskom, tak tá zmena nebude nejaká ostrá ani zásadná, pretože Zuzana Čaputová pochádza z podobného prostredia. Napokon rátalo sa s tým ešte pred pár týždňami alebo mesiacmi, že by sa tu mohla vytvoriť nejaká nová politická únia troch strán, Kiskovej na tej strany, Progresívna Slovenska, kde je Zuzana Čaputová podpredsednička a strany Spolu. Čiže ja zásadné zmeny neočakávam. Ako zmenou bude možno to, že ak Zuzana Čaputová potvrdí ten presvedčivý náskok, ktorý mala v prvom kole a bude mať ten dopyt po zmene sa ukáže silnejší a väčší, tak áno, ten jej mandát bude o niečo silnejší a možno aj jej výkon v prezidentskom úrade bude o niečo silnejší a výraznejší ako Kiskov, ale nebude to zmena. Otázka znela, či možno očakávať zmeny, tam nie. Vo vzťahu k vláde hlavne, lebo tak momentálne máme prezidenta, na ktorého pomerne intenzívne útočí vládna strana. Môžeme čakať niečo také aj v prípade Zuzany Čaputovej? Ťažko povedať, podľa všetkého ona nemá také kauzy, ako má Andrej Kiska za sebou, myslím tie daňové kauzy, čiže tam bude ťažšie na ňu ako keby útočiť. Hodnotovo, neviem, no samozrejme, že ona je predstaviteľka toho, čo môžeme nazývať Slovenskú jar, čo tu prebehlo minulý rok, tie protesty a je vlastne ako keby spojená s týmto príbehom čiastočne aj cez kauzy, ktoré riešila v minulosti, cez únos štátu a tak ďalej. Čiže toto môže byť ten problém, kde môže na seba narážať. Ona to aj často hovorila v kampani, že poďme proste bojovať proti arogancii mocných a tak ďalej. Myslím si, že v porovnaní s Andrejom Kiskom, ale naozaj, ako hovorila aj tak, môže byť silnejšia, svojím spôsobom autentickejšia. Myslím si, že má lepší background, aj právny, aj myslím si, že je autonómnejšia, pokiaľ ide o tú agendu. Pri Andrejovi Kiskovi sme naozaj často mali pocit, že len číta to, čo mu nejakým spôsobom niekto pripraví. Ja myslím, že v tomto je Zuzana Čaputová oveľa silnejšia a autentickejšia osobnosť. Myslíš, že môže byť najlepší prezident, prezidentka, ako kedy Slovensko malo? Najlepšia prezidentka určite. No, treba povedať, že keď nastupoval Andrej Kiska, keď vyhral, tak naozaj tá laťka bola veľmi nízko. V zásade to nebolo až také zložité ju preskočiť tú laťku. A z toho, ako sa javí dnes Zuzana Čaputová, ja si naozaj myslím, že bude oveľa silnejší prezidentom ako Andrej Kiska a v porovnaní s tými ostatnými, samozrejme, tam nie je o čom veľmi diskutovať a myslím si, že to, on to zodpovedá vlastne tej potrebe po zmene, ktorá tu bola už z minulého roka a ona ju vrchovatou mierou naplnila. Rozumiem. Poďme na tie percentá ešte pre Harabina a Kotlebu. Spolu mali 25%. Politických hlasov. Čo to podľa vás znamená pre Slovensko a spoločnosť? Ja by som to nechcel dramatizovať. Áno, zaznamenal som aj ja tie obavy ľudí, že pre Boha spočítali sme, to je to 25% pre extrémistov, ale tu by som to rozlišoval. Tá podpora pre extrémistov, alebo mnohých nazývajú fašisti, teda pre Kotlebovcov,
tá je na veľmi porovnateľnej úrovni, ako sme zvyknutí posledné 3 roky. Tam ten pohyb nie je nejaký, nedá sa povedať, že tieto prezidentské voľby by ukázali dramatický nárast v prípade Kotlebovcov. A pokiaľ ide o Harabina, tak Harabinovi môžeme vyčítať veľa vecí, hlavne po tej osobnostnej stránke, ale aj po politickej samozrejme, ale ťažko ho zaradiť nejak, že a priori alebo hneď medzi extrémistov alebo fašistov alebo medzi diablov a démonov na slovenskej politickej scéne, čiže to by som povedal, že sú skôr voliči, bývalí voliči HZDS, voliči SNS a áno, vzhľadom na veľmi slabý výkon Ševčoviča, tak aj časť voličov Smeru. A aký je tam reálny rozdiel medzi Harabinom a Kotlebom? Lebo vieme, že Kotleba nosil kedysi uniformu, že bol to taký viac priznaný fašista. Harabin je nacionalista, je proruský, je protimigračný, je proti právam menšín, rovnako akcentuje tieto kresťansko-konzervatívne témy, ako aj Kotleba. V čom je teda rozdiel? V tom, že Harabin skôr reprezentuje ten populistický prúd, ktorý vidíme takmer všade v Európe. Teda to sa bude s tými vlastnostiami, ktoré si pred chvíľou vymenoval, áno, je proruský, je pronárodný, odvoláva sa na kresťanské tradície, na vieru, na tradičnú rodinu, ale nezaraďoval by som ho ani medzi neonacistov, ani medzi extrémistov, jednoducho je to typ populistického, ani nie lídra, to sme si mysleli možno pred 3 týždňami, že bude líder, je to typ populistického politika, respektíve sudcu. Postavím to inak. Ktorý sa pokúša presadiť v politike a zatiaľ sa mu veľmi nedarí. Pokiaľ ide o Kotlebovcov, tak tam je to trochu iná liga. To sú extrémisti, v mnohom aj neonacisti, ale tá ich podpora je, no, dá sa povedať, že stagnuje. Dá sa to porovnať k Orbánovi a Jobiku v Maďarsku? Ten vzťah tých otvorených fašistov a toho, povedzme, populisticko-nacionalistického lídra? Do tohto porovnania by som nešiel, pretože v Maďarsku je, tam tie čísla vyzerajú úplne inak. Jednoducho Orbánov Fidesz je dominantná strana, ktorá si na rozdiel od Ficovho Smeru udržiava tú dominanciu niekoľko rokov po sebe. Jobbik zase nie je až taký silný, ale áno, je to výrazná sila, ale na Slovensku je ten trend o niečo viac tlmený. Nie je to len tým, že u nás sú títo rôzni nacionalisti rozdrobenejší, že máme časť voličov SNS, časť voličov Smeru, časť voličov možno aj Sme rodina rôznych, že tieto antisystémové strany sú ako keby rozdrobené medzi viaceré a teda nemáme ten jedného hlavného Orbána. Ťažko odpovedať na tú otázku, pretože nepoznám celkom dobre tie ideologické a politické preferencie ľudí, ale ani pri Orbánovi a ani pri týchto ľuďoch, ktorých si venoval teraz, si nemyslím, že tá ideológia je rozhodujúca. A ona nebola rozhodujúca ani pri Zuzane Čaputovej, pretože to, že pochádza z progresívneho prostredia, dá sa povedať extrémne liberálneho, jej mohlo by skôr na príťaž, ako určite to nebola vec, ktorá by jej pomohla vystraliť, prekonať všetkých ostatných protikandidátov a budovať na úrovni 40%, čiže myslím si, že skôr tí ľudia sa riadia tým, kto im je do akej miery sympatický v politike, ako tým, že kto má akú... Jasne, je to do veľkej miery o tých lídroch, lebo tie názory aj tých antisystémových strán sú do veľkej miery podobné, sa nejaké miere prekrývajú, že naozaj, že kto je viac sympatický, tak toho volia. A ten rozdiel medzi Harabinom Kotlebom naozaj základný je v tom, že ten Harabin nenosil tú uniformu a ani zatiaľ sa nesnaží ísť po tých úplne najspodnejších antisemitských a iných prúdoch aj k slovenskému štátu, sa vyjadruje miernejšie ako Kotleba. A potom druhý rozdiel je medzi nimi ten, že Harabin je tvorcom toho systému, v podstate, ktorý kritizoval, bol aj ministrom a tak ďalej a viezol sa vlastne v tom systéme celé roky. A nie v jednom, kdežto Kotleba nie a preto ma aj trochu prekvapuje, že vzhľadom na to, čo všetko sa s ním spája, aj známy rozhovor s albánskym drogovým bossom Bakim Sadikim, že jednoducho napriek tomu získal 15%, tí ľudia proste na tú minulosť veľmi nepozerajú a stačí im to, čo im hovorí a že im to hovorí tým svojím spôsobom. Ale je ten výsledok 15% pre Harabina dobrý alebo zlý výsledok? Podľa mňa je to akože slušný výsledok na to, že išiel v prvých voľbách.
mal by ho nejako zúročiť do budúcna? No dúfajme, že nie. On tvrdí, alebo zatiaľ, ak mu veríme to, čo hovorí, tak už sa vráti na najvyšší súd a nebude zakladať a vstupovať do žiadnej politickej strany. Otázka je, že ako dlho mu to vydrží. Ja som sledoval Harabinové vyjadrenia už pred dvoma rokmi, keď začínal a bolo zrejme, že má nejaké politické ambície. A myslím si, že z pohľadu Harabinových ambícií je ten výsledok veľmi zlý. Veľmi zlý, pretože Harabin sa opakovane vyjadril, že on ako bývalý vicepremiér a minister spravodlivosti a dlhoročný predseda najvyššieho súdu, on má vysoké ambície, ktoré môžu byť namierané buď na prezidentský úrad, alebo keby to nevyšlo, tak na funkciu premiéra, ale k otázke, že či by vedel založiť stranu a byť potom poslancom, tak na to viackrát povedal podráždenie, že to by bolo zhodenie jeho doterajšej kariéry, keby mal robiť radového poslanca. Takže toto cestou sa mu určite uberať nechce. A ten výsledok tomu naznačuje, že áno, keď mal teraz namiesto očakávaných, alebo namiesto toho, po čom túžil, teda tých 20%, namiesto víťazstva nad Ševčovičom a účastným konkolektom, namiesto toho 14,5, tak je to slabý výsledok a rovnako je slabý aj na to, aby mohol založiť politickú stranu. Videli sme, aký radu vyšší výtlak mal Radoslav Procházka a nestačilo to ani na toho radového poslanca po 6,4 rokov. Takže vo vzťahu k najbližším parlamentným voľbám sa podľa vás týmto Harabinovým výsledkom nezmení nič? Ja netvrdím, že nezaloží stranu alebo nevstúpi do Národnej koalície a nepokúsi sa o niečo, len tvrdím, že ten výsledok, ktorý dosiahol, teda tých 14,5%, nie je dostatočne silný a presvedčivý na to, aby to bola úspešná strana, ktorá bude mať výtlak, povedzme, v tej strednej úrovni. To znamená, že strana stredné váhové kategórie. Ja by som ho úplne nepodceňoval. Ja si myslím, že on má potenciál nielen dostať sa do parlamentu, ale mať aj celkom slušné percento, čo je naozaj pri jeho mentálnej výbave a spôsobe, akým vystupuje, zaražajúce. Ja si myslím, že ak založí stranu, pokojne môže byť na 10%, to bude sa snažiť. Možno na 5. Alebo niekde medzi 5 a 10, dajme tomu, plus minus, možno sa niekde blíži k tej 10-ke. Nebude to ale podľa všetkoho relevantná strana, ktorá by rozhodovala o zostavení vlády, to určite nie. Otázka je, či mu to bude stačiť, taká 10% strana. Alebo, no takto, Harabinovi nie, lebo opakujem, že on mal premiérske ambície prezidentské, ale na to, aby, povedzme, vytlačil Dankovú SNS z trhu a obsadil jej priestor, tak na to by to v podstate mohlo stačiť, že by mal stranu, ktorá by mal niekde medzi 7-8% a bude oslovať tých národných voličov alebo nacionalistov. Nejaké spojenie SNS a Harabina nehrozí podľa vás? Podľa mňa to nie je vylúčené v nejakej miere, ale uvidíme. Tak zase by na seba narazili dve silné osobnosti, čiže tam môže byť problém podobne ako medzi Harabinom a Kotlebom. Oni sa mohli pred tými prezidentskými voľbami dohodnúť, vieme, že k tomu neprišlo. Kotleba cítil ohrozenie, čiže tam proste to bude boj bratovražený svojím spôsobom. Tam bude skôr rivalita, ako snaha dohodnúť sa. To sme videli už aj teraz. Keď boli rozdrobení podľa vás. Ale dobre. Dobre, ďakujem vám za diskusiu. Bol tu Marek Vagovič a Dag Daniš. Učím sa s vami aj ja. Ďakujem, pekný deň.